Tak niekedy je tá realita krutá a bolí, ale pre nás sa turnaj končí týmto zápasom, takže určite čas na zamyslenie sa a analyzovanie, prečo sme zlíhali. Možno veľmi ťažká otázka v tejto chvíli, ale čo rozhodlo o tom, prečo Slovensko zlyhalo? Tak rozhodli o tom hlavne naše výkony, pretože bolo to u nás, nie o súperoch, a my sme naozaj tento šampionát hrali katastrofálne, musím povedať, a bolo tam veľa chýb, ktoré sa v takomto turnaji nemôžu stávať. Zmeniť sa do budúcna dá veľa vecí, a na ktorých musím popracovať. Samozrejme, že my sa musíme rozanalyzovať celé všetko a pozrieť sa tej pravde do očí a urobiť s tým čo najlepšie, aby sa nám to neopakovalo, takéto veci. Chýbalo 9 hráčov základnej zostavy, alebo teda hráčov, ktorí by boli asi hráčmi prvých dvoch formácií. Ako naložiť s touto skutočnosťou? Mohla zohrať nejakú úlohu? Tak my naozaj máme veľmi malú základňu a vidíme, dneska dostali šancu ďalší hráči, pretože naozaj chýbali nám, alebo teda hráči to neboli z rôznych dôvodov, a nás to stálo možno dobré postavenie v turnaji, ale je to realita, je to otázka možno tých chlapcov, prečo tu neboli, ale za mňa, my sme tu mali hráčov, ktorí sa mohli ukázať a konfrontovať s tými najlepšími na svete, a vidíme, že je to asi málo. Tá situácia mohla byť iná, ak by Slovensko vyhralo alebo bodovalo dnes s Fínskom. Čo ten zápas rozhodlo? Tam asi budeme sa baviť o tom, že zlyhala disciplína tímu. Tak keď sa bavíme o dnešnom zápase, určite zlyhali sme ako na tejto úrovni. Má toľko vylúčení, tak to je ako... Bolo to pre nás smrteľné doslova do písmena, ale bavíme sa možno sa bavíme o tých zápasov všetkých, ktoré boli v poradí, to znamená zápas s Čechmi, výborne rozohratý, opäť ten zápas sme nezvládli. Zápas s Kanadou úplne fiasko hokejové, zápas s Lotyškom, ukázali tí Lotyši, že naozaj tú dievku kartu, ktorú dostali, tak si asi zaslúžili, pretože hrali hokej taký, aký sme možno mali hrať my, s maximálnou bojovnosťou, obetavosťou, a stačilo to na Čechov a skoro aj na nás. A dnešný zápas s Fínskom, naozaj chceli sme uspieť, ale hrať proti Fínsku a mať v zápase, keď dobre rátam, 30-35 trestných minút, dostať z toho 5 gólov, tak to je neodpustiteľné. Je polovica augusta, čo znamená, že máte 4-4,5 mesiaca na to, aby ste pripravili nový tím na decembrový šampionát, zložený teda prevažne z hráčov z ročníka 2003 a 2004. Pravdepodobne, ako bude vyzerať ten program v nasledujúcich 4 mesiacoch? Tak my hneď po prílete, teda časť našej výpravy, aspoň teda trenerskej, cestujeme do Fínska s novým tímom ročníka 2003-2004. Budú to všetko chalani, ktorí neboli na týchto majstrovstvách sveta, takže hráči, pre ktorých je to obrovská výzva, pretože naozaj sa musíme poobzerať po konkurencii a po hráčoch, ktorí sú schopní byť konkurenciaschopní a hlavne odvádzať výkony, ktoré sú hodné reprezentácií. A potom nás čaká potom ďalší turnaj v novembri vo Švajčiarsku a v decembri samotná záverečná príprava na majstrovstvá sveta. Ryan, aké sú tvoje aktuálne pocity z pozície kapitána tohto tímu? No, nie, no, hrozné. No. Myslím si, že všetci sa cítime hrozne a dá sa povedať, že si to zaslúžime. Mali sme to vo vlastných rukách a taký hokej. No. Pozeral si ten zápas Česka s Lotyšmi. Aké to bolo možno s tým pribúdajúcim časom, keď Lotyši viedli 4-2, potom neskôr 5-2? No, veľmi zle. No. Už ak sa to pozeralo, tak sa nám to zle pozeralo. To je jedna vec a sme veľmi sklamaní, no, z toho, ako to dopadlo, a bohužiaľ nevieme, čo už s tým narobiť. Vráťme sa ešte k tomu zápasu s Fínskom, ktorý to celé mohol prakticky zmeniť. Prehrali sme ho 3-9, kde možno hľadať príčiny tých alebo tej prehry v slabšej disciplíne? No určite, tam tie fauly, to absolútne sa nedá takto na medzinárodnom hokeji hrať a ešte vôbec nie na majstrovstvách sveta. A aj sme si to vlastne odpíkali kvôli tomu a aj to tak dopadlo.
Bol si kapitán týmu, ktorý síce nebol najsilnejší v tej úplne juniorskej kategórii, ktorý tu mohol byť. Napriek tomu sme sa pred turnajom bavili o obrovskej ofenzívnej sile, kde bol možno podľa teba najväčší problém. Tak určite aj v ofenzíve bol problém, aj v defenzíve bol problém. Sme sa trápili, či už obrana alebo aj útok. Neboli sme nejakí, že takí ako máme byť. Aj sme sa trápili tie prvé zápasy. Aj neviem čo k tomu povedať. Pre teba to bol posledná možnosť zahrať si na juniorskom šampionáte. Veľmi trpká prehra na konci toho, takže bude aj veľmi trpká spomienka na ne? No určite áno, ja osobne som sklamaný z toho, ako to dopadlo. Bohužiaľ v decembrove mohli dopadnúť lepšie, ale tie sa zrušili a s tým už nič nenarobíme. No, pre mňa to je veľmi zlá spomienka, ešte že ako kapitán som, dá sa povedať, zlyhal doviesť mužstvo vôbec do štvrťfinále. Keďže som dostal od trénera Ačko na drezie, je čas asi zobrať určite zodpovednosť na seba. Sme tu 2002. Nepresadzovali sme sa v situáciách, ktoré sme mohli. Vzadu sme dostávali góly, za ktoré môžeme všetci, ale určite každý musí začať od seba. Dal som do toho všetko, ale bohužiaľ to nestačilo a trestali súperi každú našu individuálnu chybu a dopadlo to, jak to dopadlo, nepostupom do štvrťfinále. Je to pre teba trpká rozlúčka s tou juniorskou medzinárodnou kategóriou? Celkovo si myslím, že odkedy od tej 18-ky tí chlapci, tie 2002-ky sme mali naviac, taká je realita, treba sa asi pozrieť do zrkadla na. Ja som jeden z tých chlapcov, ktorí sme mali bodovať a sme nebodovali a taká je žiaľ realita. Ak by bolo možno teraz, síce po turnaji, možno niečo zmeniť, čím by si možno začal? Asi rád žijem v nejakom prítomnom momente, ale čo by som zmenil, určite v prvom zápase začnem zasa od seba, nešli mi nohy, nedostali sme sa do ofenzívnych situácií, ktoré sme chceli, ako v príprave. S Čechmi sme zápas mali zvládnuť, s Kanadou. Jedna vysoká asi škola hokeja, čo sme dostali a dneska s Finmi, bohužiaľ, s Lotyšmi sme mohli vyhrať po 60 minútach. Neviem, treba určite zobrať zodpovednosť, teraz je ten čas, nielen keď sa darí a bohužiaľ, ako som už povedal, som jeden z tých chlapcov, ktorí sme sa snažili na 100%, bohužiaľ to nevyšlo a určite ma to mrzí. Aké možno ponaučenie z toho plynie, možno už nie pre vás 2002, pre ktorých sa teda tá juniorská cesta medzinárodná skončila, ale pre tých mladších chlapcov, ktorí čakajú 4 mesiace ďalší šampionát? Ponaučenie asi keď začnem od nás, môže to byť nás posledný zápas v reprezentácii celkovo. Bohužiaľ, taká je realita a pre chlapcov mladších podľa mňa super škola, že si skúsili tie 20-ky, že fakt ani jeden super není už slabý na 20-kách a dúfam, že ukážu v decembri na Vianoce oveľa lepší hokej, ako sme ukázali teraz a hlavne hokej sa hrá na víťazstvo. My sme ho mali bohužiaľ iba jedno za dva body a dúfam, že chlapci ich budú mať viac. Maxim, nečakane skoro je pre Slovensko po turnaji. Aké pocity v tebe teraz znejú po tom, ako si videl zápas Čechov s Lotyšmi? Tak s chalami sme to teraz všetci pozerali a ešte sme dúfali, aby sa tam zjavilo nejaké prekvapenie a aby to nejakým spôsobom tí Česi zvrátili, ale myslím si, že toto je všetko naša chyba. Sami si za toto môžeme. Od začiatku turnaja mohli sme už nejaké tie body získať aj s Čechmi. Nestalo sa, mohli sme poraziť Lotyšov v riadnom rastom čase a teraz by sme sa nemuseli spoliehať na Čechov, takže myslím si, že ťažká prehra a teraz môžeme už Lotyšov iba poprať šťastie. Aké ponaučenie z toho môže plynúť, pretože ty máš vlastne pred sebou ešte 3 juniorské šampionáty? Tak aj možno za
nejakého nenajlepšieho stavu, vždycky hrať do poslednej sekundy a snažiť sa z niečoho vybojovať čo najviac, keďže sme videli, že aj ten jeden bodík s Lotyšmi nám mohol pomôcť, ale bohužiaľ nedotiahli sme to na tie tri víťazné body a z toho možno vyplúvalo práve to, čo sa stalo. Vráťme sa ešte k tomu zápasu s Fínskom dnešnému. V čom bol možno najväčší problém, pretože prišla ďalšia vysoká prehra? Myslím si, že naša disciplína zlyhala. Dali sme im priveľa presiloviek, čo keď vieme, že s takýmto tímom je ťažké hrať 5-5, nie je to 4-5, takže myslím si, že tá disciplína bola u nás hrozná a to vyplývalo u nich, čo zdali nám z toho veľmi veľa gólov. Na jednej strane je to veľmi tepké vypadnutie z turnaja, na druhej strane obrovské skúsenosti pre vás, pre mladších hráčov? Áno, myslím si, že sme mali veľmi mladý tím, veľmi veľa hráčov tu bolo ako keby prvýkrát, takže všetky tie zápasy si myslím, že aj keď skončili ako skončili, tak dali nám čo najviac. Je to také najväčšie sklamanie zatiaľ v tej začínajúcej tvojej kariére? Určite. Ešte v živote som asi neprehral najprv 11-1 a potom prehrali aj s Fínskom, tak ako sme dneska prehrali. A teraz už ťažko s tým niečo zrobiť, len sa z toho ponaučiť a niečo, čo najviac si z toho zobrať do kariéry.